Čaute! Na dnes som si pre vás prichystal teniskový špeciál. Pozrite, brutálne. Nájdete na našom e-shope. Zvršok koža, spodok, vnútro textil, spodok guma. Hodia sa úplne ku všetkému. Bežová farba je ako biela. Brutálne, pozrite, nádherný model, ktorý nájdete na našom e-shope a potom som si pre vás prichystal. Pozrite, táto farba baby blue, krásne, bežová podrážka, spodok guma, zvršok koža, vnútro textil, semišová koža, baby blue farba, krásne šnúrky bežové, hodia sa úplne ku všetkému. Tiež nádherný model a potom som si pre vás prichystal, pozrite na tieto flexibilné, kožené, zvršok koža, vnútro koža, spodok guma, lestrozy, sú také decentná podrážka, ako si môžete všimnúť. A hodia sa úplne ku všetkému, tiež krásna farba. Odporúčam veľmi, sú tu aj také malé dierky, úplne brutálne. Takže sledujte, lajkujte a všetko nájdete na našom e-shope. Čaute!